sme začali a teraz budeme pokračovať. A my už zdravíme Dianu. Áno, tak poďme sa pozrieť na tú zmenu postavy. Dobré ráno všetkým divákom Telerána. Ako vidíte, nám je to veľmi príjemne. Naozaj pokračujeme v ošetreniach s víťazkou súťaže Silueta snov. Tieto ošetrenia sme začali minulý týždeň, dnes sme tu teda druhýkrát. A to, aké ošetrenia to konkrétne boli, nám povie už pani Miriam Ištoková. Dobré ránko. Príjemné dobré ránko prajem. Tak povedzte nám teda, čo sme minulý týždeň absolvovali s víťazkou tejto súťaže. Takže pani Terka minulý týždeň absolvovala jednorázovú vlnu. Je to v podstate ošetrenie, ktoré je zamerané na odstraňovanie celulitidy. Takéto ošetrenia od minulého štvrtka absolvovala už 2. A takisto absolvovala ešte predvčerom jedno ošetrenie, ktoré sa volá kavitácia, o tom si budeme hovoriť neskôr. No a tak, ako sme dali pred Veľkou nocou záväzok, že dáme dolu 4 cm z obvodu pása, tak podarilo sa nám 5. Takže super, to je úžasné a mňa by zaujímalo teda, akú procedúru ideme dneska aplikovať. O tom nám už povie pani doktorka Mária Kalečíková. Dobré ránko. Dobré ránko želám všetkým. Tak aký prístroj to je a čo vlastne robí? Áno, používame prístroj Kestos. Je to vlastne ošetrenie, ktoré nám zahrňa 2 ošetrenia. Je to vlastne infračervené žiarenie, ktoré prestupuje cez pásy. Ak sa pozriete na pani Terku, tak môžete vidieť, že to ošetrenie je naozaj príjemné, pretože sa neustále smeje. Môžete pokračovať. Áno, čiže máme tam teplo, ktoré nám spôsobuje to, že sa nám nahrievajú podkožné tukové bunky a potom je tam ešte dôležitý efekt elektrostimulácie, čiže dochádza ku svalovým vzťahom. Tým je to ošetrenie veľmi intenzívne, pretože okrem spaľovania tukov ešte je tu aj výrazný efekt na tonizáciu svalov. Teraz sme dali pani Terke program, môžeme ukázať? Áno. Takže máme tam také pásy, do ktorých zabalíme našu klientku alebo klienta podľa veľkosti plochy. Do tohto ide zadoček, ešte môžeme to dať na brúško. Potom máme také kratšie pásy, tie sa prikladajú na stehna, alebo keď má niekto menšie brúško. No a cez túto plochu vlastne pôsobí to infračervené žiarenie a ide nám tam prúd. Zvolili sme pani Terke program. Má to niečo spoločné s infračervenými lampami alebo podobne? Infračervené lampy sú voči tomuto v nevýhode, pretože tu ide do veľkej plochy a je cielený ten lúč infračervených paprskov, takže to ošetrenie je oveľa intenzívne. No a tie prúdy sa menia, my to voláme aj veselý prístroj, pretože keď zniesie nejakú dávku tých elektrických impulzov, tak je to také vtipné ošetrenie a ráno na rozcvičenie, na rozosmiatie. Koľko týchto ošetrení treba podstúpiť, aby sme videli nejaké výsledky? Tak opäť minimálne 4 až 6 ošetrení v odstupe 2-krát do týždňa. Ďakujeme veľmi pekne. Určite nás ďalej sledujte, pretože pani Terka si bude ešte užívať dnes nejakú starostlivosť. Tešíme sa na vás. Dianka, ďakujeme veľmi pekne. Ako si povedala, my sa ešte na vás kúkneme jedným